Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videu. Dneska to bude skatepark Banská Bystrica, ale bude to celé také rašt, tak sorry, lebo že vraj útorok, štvrtok a sobotu iba tu môžu byť kolobežky a ja tu som v stredu, takže musí to spraviť tak rašt, aby ma o tejto nevyhodili, takže asi tak. Ľudia, po tomto momente ma už došiel pán vyhodiť a takže hodnotím to celkom dobre, 4,2, len keby to malo lepšie a ľudia, choďte na kolobežkách buď útorok, štvrtok alebo sobotu. To by bolo všetko a čaute.